Pritom vás pri ďalšom dieli série programujeme s tým, budeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes si prejdeme levelom menom Pán Mien. Dokážeš zaútočiť na nepriateľov, ktorých mená nevieš. Základná syntax premenné. Ciele. Hrdina musí prežiť. Musíme zabiť troch ogrov. Premenné obsahujú informáciu, na ktorú sa môžeme neskôr odkazovať. Do premennej môžeš priradiť novú hodnotu vždy, keď to budeš potrebovať. Tu máme známú metódu na nájdenie najbližšieho nepriateľa a toho najbližšieho nepriateľa si uložíme do premennej najbližší nepriateľ. Dvoch nepriateľov tu už máme nájdených, máme aj program na ich útok, nám stačí zaútočiť jedenkrát, pretože máme dobrú zbraň. Nepriatelia sú traja, tak si nájdeme ešte aj toho tretieho. Máme dobré okuliare, vďaka ktorým vidíme aj za roh, takže vidíme aj tohto nepriateľa, aj tohto, aj tohto. Ak máte slabšie okuliare, tak je možné, že sa budete musieť medzi jednotlivými bojmi ešte aj presúvať pomocou príkazov na pohyb doprava, doľava, hore, dole. Takže nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho do premennej nepriateľ 3. No a teraz na toho nepriateľa zaútočíme. Spustiť. Nič ťažké. Končím túto krátku lekciu venovanú premenným a metóde nájdi najbližšieho nepriateľa.